16 trestných bodov, dosiahnutý čas 70,77. Dám si vás so Sárou spolu. Štartuje Natália Veršovská na Ami St. John's, Pony Team Bratislava. Pripraví sa Olga Michalková, ďalej Mikešová, Ambrušová, Kubíš, Barteková, Stovaserová. No, počkaj. Ďakujem. Miško, teraz sa narovnaj, keď to natáča. Vyrovnajte krivine, tak? Marian, chcela by som niečo zadokumentoval, tak mám to tu. Dvojicou na štarte je Olga Michalková, Vivien, ORTV Nitra. V parkoure sa pripraví Pavla